Přijeli jsme dneska určitě s očekáváním toho prvního zápasu, v jakém stavu budeme, v jakém rozpoložení. Myslím si, že do toho ani ne gólu, ale už do toho do toho zranění Honzy Hladíka, kapitána, si myslím, že jsme byli konkurenceschopní a byl to vyrovnaný zápas, ale myslím si, že od té doby trošku náš výkon upadal a až vlastně to propadnutí u toho prvního gólu a myslím, že druhým gólem se ten zápas úplně už zlomil a bohužel jsme nebyli silní a konkurenceschopní, aby jsme tady dneska obstáli. Bohužel nás sráží spoustu věcí, jak na hřišti, tak mimo. Po té 6týdenní přípravě jsme nedošli tady v dobrém stavu a na to musíme reagovat, jak na hřišti, jak v tréninku, tak si myslím, že i mimo potřebujeme prostě ještě dotáhnout kvalitní hráče, které máme vytipované a potřebujeme ten tým posilnit, prostě těch změn a těch odchodů a bylo hodně. A myslím si, že ten dnešní zápas to ukázal, že potřebujeme i tady přidat i mimo to hřiště a samozřejmě ukázali spoustu dobrých věcí. Ukázal, že ty principy a ty návyky, co máme, že na nich ještě musíme pracovat a aby jsme byli ještě silnější a konkurenceschopní takovému týmu, jako je Trnava. Ďakujem pekne a teraz priestor pre vaše otázky. Dobrý večer, pán tréner, Jasenka Športdeska. V čom ste hlavne videli také rezervy, že v čom vaši hráči dneska nestíhali voči Trnave? Nestíhali. A myslím, že nás prostě máme i problém, že spoustu hráčů je nedotrénovaných nebo přišli pozdě, přišli po zranění. I dneska na spoustě postech hrajou hráči, které to nejsou jejich posty a trošku ta hra taky samozřejmě tím trpí, nebo ty jejich kvality nevyniknou, jak by měly. A myslím si, že ani ta šířka teďkom toho týmu vlastně nebyla tak dostatečná, aby jsme na ten zápas mohli reagovat. Máme spoustu mladých hráčů. Myslím si, že do toho zranění nebo do toho poločasu jsme ukázali, jak asi bychom chtěli se prezentovat, že jsme byli vyrovnaným soupeřem, ale bohužel nebyli jsme schopni to udržet po 90 minut a to si myslím, že nás prostě dneska sráželo, takové malé chyby, drobné chyby, jak to propadnutí u toho prvního gólu. To si myslím, že tomu se musíme vyvarovat a ne tak lehce pustit soupeře prostě do vyložené šance z jednoho nákopu za obranu. A to byla asi vlastně největší taková zbraň, nebo co nás nejvíc ten první poločas sráželo, ty dlouhé míče. I když jsme se, nebo často i dobře jsme napadali ty stopery, dostávali jsme je pod tlak, ale ten cílený dlouhý míč nám dělal problém a samozřejmě to je to, na co narážím. My jsme tu dneska přijeli vlastně s jedním stoperem a to je prostě problém. Vypadli nám zranění nebo odešli hráči a na to prostě musíme reagovat, uzdravit některé, dotrénovat, přivést. Prostě musíme na to reagovat. Ten dnešní zápas to ukázal. Čo sa týka Hladíka, tak už máte nejaké informácie, že ako to s ním vyzerá? Netuším. Má to nateklé. Ani se k tomu nechci vyjadřovat, tomu zákroku, protože nevím. Nevypadá to, má to nateklé, nemůže chodit. Jestli bude měsíc, 2, nevypadá to dobře. A čo sa týka vlastne toho momentu, tak bol to podľa vás taký ten najzlomovejší moment toho zápasu, že kedy sa to všetko začalo lámať? Trochu jo, ale nechci to vidět jenom v této situaci, ale Honza Hladík je pro nás důležitý hráč a ne jeden z nejlepších hráčů určitě a myslím si, že každému týmu, když vypadne takový klíčový je důležitý hráč, tak to jde cítit a speciálně i u nás, prostě u nového mladého týmu tohle šlo určitě cítit a je to i osobnost, která i ten tým prostě organizuje, umí ho i trošku organizovat na tom hřišti, ví, v jakých situacích se chová a i to nám prostě ta zkušenost potom určitě taky chyběla.
A ešte možno, že taký krátky pohľad ku Spartaku Trnava, lebo dneska to bola vlastne iná Trnava s novým trénerom v lige a Trnava, ktorá má v nohách už 3 ostré zápasy, takže ako ste videli ich výkon a či to bolo možno, že aj cítiť, že oni už majú vlastne tú prípravu v podstate že dávno za sebou? Jako popravdě asi nechci hodnotit soupeře nebo jejich výkon. Myslím si, že dneska ukázali, že jsou kvalitní tým a jestli jsou více hraní, nebo my jsme na to měli 6 týdnů se připravit a na to se nikdo neptá, v jakém stavu jsme tu dneska přišli. Prostě my na to musíme reagovat, to je jediné, co na to můžeme udělat. A potřebujeme se zlepšit a potřebujeme odteď prostě pracovat. A vypadá to, jak kdyby jsme těch 6 týdnů prospali a to mě štve nejvíc. No. Myslím si, že jsme pracovali kvalitně, udělali jsme maximum a prostě to nestačí, takže jasný signál, že musíme ještě přidat a koukat na sebe a asi nehodnotit soupeře nebo rozebírat ho. V našich silách to je a ten tým se bude zlepšovat, o tom jsem přesvědčený, ale jinak než prací a činama na tom hřišti to nepůjde. Ďakujem pekne. Ešte bude. By som sa ešte chcel spýtať ohľadne toho doplnenia kádru, že či už máte nejaký prísľub, že na ktoré pozície by možno mohli prísť hráči, alebo kde by ste ich vy najviac potrebovali momentálne? No, není to jednoduché. Možná to teď vypadá, že teď jsme se probudili a že teď chceme něco řešit. Myslím si, že od posledního zápasu jsme aktivní, ale není to jenom o nás, je to o klubech, je to o těch hráčích, je to o našich možnostech a pořád vlastně jsme v jednání, řešíme, chceme ten tým posilnit, asi jako každý ještě. A to přestupní období končí relativně za dlouho, takže my cítíme, nebo vnímám i ten klub, že vnímá, že jsme v nějakém procesu obměny a že to nějak trvá a samozřejmě jako trenér bych chtěl mít první den přípravy všechny, ale asi není to v našich podmínkách nebo ve více týmů v podmínkách není to možné a věřím, že budeme dále aktivní a že to dotáhneme prostě v nejbližších dnech, prostě ten tým to potřebuje. Sme veľmi rádi, že do ligy sme vstúpili takýmto výsledkom. Aj tou hrou celkom slušná, si myslím, na prvý zápas v lige. Od začiatku zápasu sme boli hladní ísť za tým víťazstvom a myslím si, že absolútne zaslúžene sme vyhrali. Prvý polčas troška postradal také tempo, intenzitu, v ktorej sme chceli hrať aj hlavne pre nás, udržať tempo, intenzitu aj pre fanúšikov, lebo sme vedeli, že toto by ich mohlo chytiť, ale bolo tam veľa času aj pri build-upe supera, proste také prestoje, čiže raz sme zaútočili, raz oni väčšinou išli nakopávanými loptami, nás prakticky ohrozovali iba po štandardných situáciách a tie sme nejakým spôsobom až na dve také zlé bránenie ustrážili a my sme boli nebezpeční hlavne po stranách ihriska a som rád, že sme dali gól do šatní a potom že sme rozhodli ten zápas a absolútne zaslúžene sme vyhrali. Ďakujem pekne a priestor pre vaše otázky. Dobrý večer, pán tréner. Gratulujem k 3 bodom. Tak asi ideálny vstup do novej sezóny ligovej. Určite áno, ten vstup veľmi, veľmi dôležitý, aj keď samozrejme média a prvé ligové kolo, ale keď si dáte dve konečné tabulky, dve posledné sezóny, tak vidíte, že proste nie iba prvé kolo, ale každé jedno kolo je dôležité. To sme videli tie rozdiely. Pred 2 rokmi sme sa bili my s Dunajskou, s Trnavou o 2. 3. miesto. To isté bolo minulý rok, tam boli minimálne rozdiely a preto my sme chceli začať od začiatku, tak aby sme získali 3 body doma pred našimi výbornými fanúšikmi, ktorí aj dnes boli skvelí, za to im ďakujem a naozaj veľmi podstatné víťazstvo pre nás, hlavne aj pre tou odbetou z Hibernians. Takže je to hlavne aj to potešiteľné, že napríklad v minulej sezóne Trnava vstúpila do novej sezóny, že strácala tie zápasy, strácala tie body a teraz sa vám podarilo takýmto v podstate dominantným výsledkom vstúpiť. Jednoznačne súhlasím, to je to motto, ktoré sme mali pred tým zápasom, vylepšiť ten vstup do súťaže, lebo samozrejme potom nejakým spôsobom naháňať v priebehu sezóny tie body je veľmi zložité a
A je to síce klišé, ja nemám rád takéto výrazy, ale naozaj my sa chceme pripraviť na každý jeden zápas budeme chcieť zvíťaziť a vieme, že doma s tými fanúšikmi sme extrémne silní a že oni nám pomôžu. Samozrejme chcú vidieť aj bojovnosť, nasadenie, futbalovosť, to si myslím, že tam dnes bolo, ale viem, že môžeme byť ešte lepší. Potešilo to aj z toho hľadiska tento dnešný výsledok, že ste urobili 5 zmien v zostave oproti tomu zápasu s Hibernians? Určite, na 100%. Som rád, že aj tí chalani, ktorí nastúpili a nahradili tých, ktorí odohrali gro tých zápasov predtým, že ukázali, že sú platní a pre nás ako pre trénerov je super to, že tam máme veľkú konkurenciu. Máme široký káder, čo je veľmi dobré, máme tam možnosti na rotácie hráčov, ale aj alternatívy na postové alternatívy, čo je fantastické a proste je silný ten káder, na to som veľmi, veľmi rád a to tí chalani ukázali dnes, takže toto je veľmi podstatné aj do budúcna pre nás, aj Liga alebo Európa. Dneska sa ukázal aj Georgi vo veľmi dobrom svetle, takže čo hovoríte na jeho výkon? Tak nejak ma to neprekvapilo, lebo on toto dokazoval už vlastne vtedy, keď sme ho skautovali, aj s vedením s Maťom Škrtelom, so skautom, s Peťom Machom. Sme videli, že je to výborný futbalista, iba neprišiel v nejakom osilnivom stave do Slovenska, ale tým, že ako pracoval v tréningu, tak sme videli, že to je otázka času, kedy potvrdí tú svoju výkonnosť a zatiaľ v každom zápase, v ktorom nastúpil, aj keď mal menšiu minutáž, tak bol veľmi platný pre to mužstvo a zaslúžil si to, že bol v základe a myslím si, že aj do toho systému, v ktorom chceme hrať tým spôsobom hry, takže je veľmi platný, lebo dokážeme hrať viac cez stred, on drží ťažké lopty, vie to rozohrať, takže áno, veľmi pozitívne. Čo sa týka toho zápasu a ako sa to vyvíjalo, tak dá sa povedať, že jeden z tých zlomových momentov bol aj to zranenie Hladíka, kapitán Ružomberka, bez ktorého potom musel pokračovať ďalej. Jednoznačne, keď sa vám zraní jeden z najlepších hráčov mužstva, tak určite je to oslabenie a ťažko nahradiť takého hráča, lebo na rovinu si musíme povedať, že je to jeden rozdielový hráč Ružomberka, to dokázal v minulých sezónach, takže určite ten zápas to ovplyvnilo, ale proste taký je priebeh. Minulý rok sa Trnave zranil Lazango v zápase so Žilinou, potom chýbal a proste taký je futbal. Bohužiaľ, ja mu prajem, aby sa čím skôr uzdravil, ale my pozeráme na seba, nie na supera. Ďakujem. Ja by som sa spýtal, že k tej rotácii hráčov, že vypýtal si niekto z tých, čo dostali príležitosť namiesto tých hráčov, čo hrali vo štvrtok, možno miesto v základnej zostave do ďalšieho duelu? Toto by som nechal otvorené. Samozrejme, môže to byť, uvidíme, aký bude aj zdravotný stav, lebo niektoré zmeny tam boli aj vynútené. Napríklad Ulino nahradil Patrika Nvadikeho, ktorý mal nejaké, nie že svalové, ale proste mal nejaké úpony a priťahovače a nechceli sme ísť do rizika, že by sa zranil, takže je to všetko otázka zdravotného stavu, ale bude super, keď všetci budú zdravotne v poriadku, budú k dispozícii a o to ťažšie samozrejme bude pre nás vyberať základnú zostavu, ale aj tú nomináciu do toho zápasu, lebo stále niektorí hráči musia byť out, takisto aj na ligu tam ešte o 2 hráčov menej, takže hovorím, k základnej zostave budeme vedieť viac pozajtra a za 3 dní. Mikovič a Gong neboli ani na súpiske. Chcem sa spýtať, či to bolo nejaké zranenie alebo rozhodnutie vaše iba? To je to, čo hovorím. To je to rozhodnutie. Ten káder je široký, čo je potreba na tie 3 súťaže. Teraz zatiaľ je to Európa. Dúfajme, že bude čo najdlhšie. Je to liga, je to domáci pohár. S Mikým som bol dohodnutý, respektíve nedohodnutý, ja som mu včera povedal po tréningu, že u tých, nechcem povedať starých hráčov, u tých starších, skúsenejších, a tieto Miky, Mišo Ďuriš alebo Prochy, že nechcem, aby tam nastalo nejaké riziko zranenia, lebo fakt aj teplo, cestovanie, 90 minút zápas, tak že teraz momentálne je out, budeme to chcieť prerotovať, aby sme pošetrili tých skúsenejších hráčov. V prípade Gonga to bolo čisto iba to, že sa nezmestil, ale nemôžem mu povedať nič ohľadom tréningu. Proste išlo 18 plus 2 dnes a tak sme sa museli rozhodnúť. Bolo tam aj to, že chcel som nechať ešte Miša Ďuriša, keby náhodou sa niečo stalo aj s Kubom, alebo Kudla bol alternatíva na krídlo, plus Bady tam bol alternatíva krídlo, strediak alebo wingback, takže museli sme ten káder mať tak pošetrený, aby keby náhodou niekto vypadol z tých iných línií, tak aby sme to vedeli prerotovať, ale je to čisto iba na tom, že tak som mu to oznámil. Samozrejme príde ďalší zápas a môže to byť inak.
ten tým darí sa, šlape, zlepšuje sa. Libor Holík hrá výborne, ale Michal Tobič prišiel ako veľká posila, čiže fanúšikovia sa možno zamýšľajú nad tým, že prečo nehrával. Samozrejme, že vy ste o tom, aby ste rozhodli, že kto bude hrať a len sa chcem spýtať na jeho situáciu, že ako ho hodnotíte zatiaľ? Absolútne otvorene môžem povedať. Mišo jednak je super chalan, výborný človek. V tréningu fantasticky pracuje. Bohužiaľ došiel ešte v takom stave, že nebol úplne adekvátne pripravený tým, že tam mal ešte v Karviní nejaké svalové zranenie, potom trénoval, potom znovu si to obnovil, netrénoval. Tak stále pozeráme na to, že tie zápasy my teraz nemôžeme vyberať, skúšať, to už prešlo tam to prípravné obdobie a teraz momentálne my tam musíme dávať to najsilnejšie. Mišovi nejakým spôsobom nevyšiel zápas prvý polčas v Hákene. My sme si to vydiskutovali, ja absolútne nie som ten, že by som mu povedal, no tak teraz bude sedieť na lavičke, budeme to, aby sa zlepšoval, dokázal to aj dnes, aj keď chvíľu v tom zápase, že mal tam výborné nábehy, výborné centrované lopty, výborný futbalista a viem, že príde obdobie, kedy nám pomôže, či to bude o týždeň, o 2 týždne, to už je otázka toho, ako sa vyvíja futbal, ale jednoznačne to je platný hráč pre nás a bude platný hráč. Ešte nejaké otázky? Jano Jasenka, ešte poslednú poprosím. Že už to je vlastne 4. zápas, čo hrá Trnava vlastne pod vami a v takých tých ostrých zápasoch, čo prechádza vlastne aj na nový systém po minulej sezóne. Takže ako ste zatiaľ spokojní s tým, že čo predvádzajú vaši chalani už vlastne pod tým vašim systémom? Tak bol som spokojný v druhom polčase s Hakenom. V tom prvom to bolo ešte také surové, to som povedal aj na tlačovke, nebolo to ešte úplne ono. V tom druhom polčase, keď už sme nemali čo stratiť, kvázi ako keby sme to rozbalili troška viac a zase sme skočili troška dole potom na Malte, kde ten výkon absolútne sa mi nepáčil. To nebolo, nechcem teraz haniť náš výkon, lebo ten výsledok 2-1 zvonku, OK, ale ten výkon nebol taký absolútne, ako by som si predstavoval. Hrali sme pomaly, nerotovali sme loptu, strácali sme lopty, potom druhý polčas profesorský výkon. Takže to sú také skoky hore a dole. Zase viem, že ten terén, počasie, je to proste tak. Ale dnes sme ukázali na domácom štadióne, že akým spôsobom by sme sa chceli prezentovať. Taký kolmý, priamočarý futbal, behavý. Máme na to dobrú typológiu hráčov a toto vieme, že fanúšikom sa to páči. Ja viem, že budeme ešte lepší a že sa vďačíme fanúšikom ešte lepšími výkonmi ako dnes. Než po prvom kole prvé miesto, na to sa asi dobre pozeranie. Hej, ale už pozeráme na štvrtok, to prvé kolo. Okay, je dôležité, že sme vyhrali, toto si ceníme veľmi takým spôsobom, ale pozeráme teraz momentálne na štvrtok a potom ďalej Trenčín.